Slovenská poľovnícka komora a redakcia televíznej relácie Halaly zorganizovali v minulom roku druhý ročník zberu odpadu s názvom Čistý revír rovná sa čistá príroda. Sa nám podarilo vyzbierať viac ako 370 tón odpadu, ktorý v podstate nezodpovední návštevníci nechali v prírode, v poľovníckych revíroch. Každý jeden poľovník, ktorý pri vychádzke do lesa nájde nejakú PET fľašu alebo nejaký iný odpad, ktorý tam nechali ľudia, tento zoberie so sebou niekde do batoha, do igelitového vrecka a odnesie ho tam, kam patrí, teda do smetnej nádoby. Poľovníci sa tomuto venovali dlhodobo, aj organizovane, jednotlivé poľovnícke združenia a poľovnícke spoločnosti. Najviac odpadu sa podarilo vyzbierať poľovníckemu združeniu Líška so sídlom v Senohrade. Dnes sa tohto podujatia zúčastnili aj klienti resocializačného zariadenia. Majú akcie tohto typu aj edukačný charakter? Tak ja si myslím, že je jedného dôvodu z toho, že tí klienti, ktorí sú tam, že musia niečo urobiť, aby, ja neviem, nejako sa začlenili už potom ďalej do toho života. Ja si myslím, že je to pre nich prospešné a ako pre verejnosť, že tá verejnosť vidí, že sa nejako vedia aklimatizovať alebo začleniť do toho ďalšieho života, aj keď niekedy zišli z tej cesty. Ja samozrejme veľmi pozitívne hodnotím túto dnešnú akciu, pretože aj Svätý Otec, aj vlastne tie vrchné miesta veľmi zdôrazňovali vzťah nás, veriacich, ku prírode. Tým, že máme pred sebou rôzne výzvy, ktoré musíme riešiť, či už tie oteplovanie, alebo aj problém s odpadom, ktorý sa snažíme dnes prakticky riešiť. Sú to také vzácne okamihy, ktoré nás tak aj cez vlastne to zbieranie odpadu privádzajú k tomu zamyslieť sa nad tým, že ako môžem ja prispieť k tomu, aby sa toto už nedialo aj v tom našom okolí. V roku 2021 by sme chceli 1. februárom zahájiť v podstate tento projekt. Môžu sa individuálne poľovníci, poľovnícke spoločnosti, poľovnícke združenia do tohto zapojiť. A sme radi, že sa ďalší a ďalší zapájajú do tejto aktivity Čistiť slovenskú prírodu. Vidíme, že sme inšpirovali aj rezort životného prostredia, ktoré deklaruje, že v roku 2021 by taktiež chcel spustiť určité aktivity, ktoré budú viesť k tomu, aby naša príroda bola čistá a bez odpadkov.